rodinné domy medzi sebou, vieme ich kvalitu porovnať podľa toho, aké majú tieto písmenká, teda či sú v Ačku, Bčku, ale až v Gčku, teda to sú tie najhoršie. Z tohto certifikátu, z tohto štítku vie každý zistiť, aká je náročnosť, finančná náročnosť, ale aj energetická náročnosť prevádzky budovy. Na tejto stránke Ministerstva dopravy www.inforec.sk je možné zistiť alebo obzrieť, koľko objektov už bolo na Slovensku certifikovaných a v akých triedách. Priatelia, ekonomika speje od 10 k 5, ale vy sa môžete tešiť. Poprvé začína sa relácia energetika a ako vidíte, trocha omladla. Po druhé, niektoré rodiny môžu tento rok ušetriť na teple a elektrine. Ak si totiž vyberiete správneho dodávateľa, môžete ušetriť v priemere 3 až 10 %. V priemere to nevyzerá zle, ale nepocítia to všetci rovnako. Najvyššie 5% zlacnenie poteší ľudí s najnižšou tarifou D1 na strednom Slovensku. Tento typ tarify využívajú najmä starší ľudia v panelákoch, ale aj majitelia chát či záhrad. Pri zvyčajnej spotrebe v paneláku sa tak rodine znížia mesačné platby asi o 1 euro. Naopak, rast cien postihne ľudí s priamo výhrevným elektrickým kúrením na západe Slovenska. Napríklad odberatelia v nezateplenom rodinnom dome, ktorí elektrinu využívajú aj na varenie i ohrev vody, budú v tomto roku platiť takmer 268 eur za mesiac. Zemný plyn pre domácnosti zdražie len o 0,5%. Odberateľom, ktorí plynom len varia, poskočia mesačné platby o 1 cent. Domácnosti, ktoré používajú plyn aj na ohrev teplej vody, si mesačne priplatia 20 centov. A pokiaľ plynom aj kúrite, zaplatíte mesačne za plyn 46 centov naviac. Slovenský zväz výrobcov tepla spolu s regulačným úradom sa zhodli na tom, že domácnosti by mali v tomto roku na nákladoch za teplo ušetriť. Pre realizované úsporné opatrenia sa totiž objednalo o 7% tepla menej ako v roku 2012. Štvorčlennej domácnosti, ktorá býva v zateplenom dome, tak môžu klesnúť náklady na teplo na zhruba 840 eur. Rok 2012 patril k najteplejším za posledných 150 rokov. Ale pozor, keďže budovy spotrebujú až 40 % konečnej energie, kúrenie a konečnú energetickú hospodárnosť nemôžeme hádzať za hlavu. Navyše majitelia budov skolaudovaných po 1. januári 2008 si musia zabezpečiť certifikát energetickej hospodárnosti. Certifikát sa vyžaduje nielen pri predaji, ale aj pri prenájme. Zákazníci sa tak dozvedia, v akej energetickej triede sa nehnuteľnosť nachádza a koľko budú platiť za energie. Môžu sa tak lepšie rozhodnúť, kam investujú svoje peniaze. Umožňuje to novela zákona o energetickej hospodárnosti budov, ktorá vstúpila do platnosti 1. januára 2013. Vzťahuje sa na nové budovy skolaudované od 1. januára 2008. Pri energetickej certifikácii nehodnotíme skutočnú alebo nezaraďujeme budovu podľa skutočnej spotreby. Skutočná spotreba je ovplyvňovaná samotným vlastníkom. Niekto má rád teplejšie, niekto chladnejšie, niekto viac vetra a podobne. Alebo máme budovy, ktoré nie sú prevádzkované v sobotu, nedeľu. Čiže samozrejme, že sú potom aj iné potreby energie, ale v tej jednotlivej kategórii, povedzme rodinné domy medzi sebou, vieme ich kvalitu porovnať podľa toho, aké majú tieto písmenká, teda či sú v Ačku, Bčku, ale až v Gčku, teda to sú tie najhoršie. Významnou obnovou by sa mali aj tieto zlé budovy dostať do energetickej triedy B, teda splniť hornú hranicu energetickej triedy B, ak je to technicky, ekonomicky a funkčne uskutočniteľné. Ale v zásade významnou obnovou by sme sa mali dostať do energetickej triedy C. Základom je precízne spracovaná projektová dokumentácia a stavbársky fortieľ, či už pri stavbe alebo pri významnej obnove budovy. Pre tento typ objektu, to je polyfunkčný objekt, bolo treba prizvať k obhliadke 3 pracovníkov, ktorí majú odbornú spôsobilosť. To je človeka alebo odborníka pre tepelnú ochranu, ďalej pre vykorovanie a osvetlenie. Každý z týchto odborne spôsobilých osôb si vykonal na objekte obhliadku
a na základe noriem a výpočtov určil spotrebu tepla pre tento objekt. Výsledným výpočtom potom bola budova zatriedená do triedy, kde bola určená primárna energia a množstvo emisí, ktoré táto budova vypustí do ovzdušia. Novela zákona o energetickej hospodárnosti budov hovorí o tom, že každá veľká budova má mať už pri vstupe do nej veľmi jasne umiestnený energetický štítok. Ako vidíme aj tu je správne umiestnený štítok hneď vedľa dverí, vedľa vstupu. Výsledným produktom je energetický certifikát, ktorý pri tomto type objektu ešte obsahuje aj energetický štítok budovy, ktorý zo zákona je majiteľ povinný umiestniť vo verejnej časti budovy tak, aby bol možný k nahliadnutiu. S energetickými certifikátmi sme sa zatiaľ stretli len pri domácich spotrebičoch. Od 1. januára, rovnako ako chladničky alebo televízory, musia byť aj nové domy označené od A do G. Aj naďalej sa hodnotí budova ako taká z hľadiska spotreby energie v budove, ale globálnym ukazovateľom je primárna energia. Znamená to, že pribudla ďalšia kolónka, ďalší stĺpec s označením príslušného písmena, pričom tá škála nie je A až G, ale A0 až G. To A0 vyjadruje aj možnosť hodnotenia budov s takmer nulovou potrebou energie. Teda je to niečo, čo umožňuje vlastne aj do budúcnosti, už až po roku 2020, keď to bude povinné, že všetky nové budovy majú byť stavané v úrovni takmer nulových budov, aby sa dalo podľa tejto vyhlášky tieto budovy hodnotiť. Je to aj vizuálne tu vidieť zaradenie o tom, aké má primárnu energiu, aké sú emisie, to je táto dole lišta. Čiže z tohto certifikátu, z tohto štítku vie každý zistiť, aká je náročnosť, finančná náročnosť, ale aj energetická náročnosť prevádzky budovy. Samozrejme, novela zákona obsahuje množstvo zmien. Doplňme aspoň niektoré fakty o tom, čo sa mení od januára 2013. Áno, máme zmeny. Rok 2012 je v oblasti energetickej hospodárnosti takým významným rokom zmien. Či už v pol roku sme robili aktualizáciu koncepcie energetickej hospodárnosti, robila sa novela zákona o energetickej hospodárnosti, nová vyhláška prináša určité zmeny a jednou z nich je aj vzor energetického certifikátu a energetického štítku sa málo mení. Ale podstatná jeho časť, teda informácie o budove, informácie, kto vykonal certifikáciu, samotné to hodnotenie, ukazovateľ je tam rovnako, len nebude to hodnotenie pre potreby celkovej dodanej energie, ale sa posúvame do primárnej energie. Ak sú v budove použité obnoviteľné zdroje, tak je tam konkrétne číslo, hodnota, teda výkonu obnoviteľného zdroja použitého v budove. Certifikát obsahuje aj návrh opatrení, ktoré by mali viesť k zlepšeniu energetickej hospodárnosti budovy. A tu snáď je treba zdôrazniť, že naozaj sa začína veľmi vážne venovať pozornosť obnoviteľným zdrojom, venovať pozornosť ich vplyvu na zníženie potreby primárnej energie. No a keď hovoríme o primárnej energii, je to jednoznačne smerované ku hodnoteniu toho, ako čerpáme primárne zdroje, teda koľko minieme nafty, plynu, uhlia, ako odčerpávame z prírody, respektíve ako ju šetríme a zanechávame pre zdroje aj pre ďalšie generácie. Certifikát poskytuje informáciu o nameranej spotrebe energie na vykurovanie, ktorá v našich podmienkach dominuje pred energiami na chladenie, vetranie, prípravu teplej vody či osvetlenie. Je to zaujímavé najmä pre existujúce budovy, ktoré sú predávané, prenajímané. A je to aj zaujímavé pre budovy, ktoré sú významne obnovované, pretože je tam informácia o tom, akú tá budova mala spotrebu v minulosti a teda k akej zmene dochádza pre miesto spotreby energie na vykurovanie po uskutočnení významnej obnovy. Pokiaľ bytový dom prešiel od začiatku roka 2008 významnou rekonštrukciou, zákon hovorí jasne. Je povinnosťou vlastníka, ktorý predáva
aby mal zaobstaraný takýto energetický certifikát a energetický certifikát musí poskytnúť ako informáciu, ale potom aj ako originál v prípade, že dôjde ku predaju tomu budúcemu vlastníkovi. Toto sa však u nás nedeje. Objekty sú na katastrálnych úradoch prepisované pri predaji a prenajme bez predloženia energetického certifikátu, čo je vlastne porušenie zákona 555 z roku 2005. Zmena zákona sa týka aj reklamy na realitnom trhu. Všetky inzeráty na predaj nehnuteľností, na prenájom nehnuteľností by mali mať uvedenú aj informáciu, teda nejakú vlajočku s označením s písmenkom, do akej energetickej triedy príslušná budova je zaradená. Developeri či realitné kancelárie teda budú musieť informovať aj o tom, aká je energetická spotreba ponúkanej nehnuteľnosti. Na záver máme pre vás tradičnú dobrú radu. Relácia Energetika za ňu žiaden certifikát nedostane, ale veríme, že aj tak vám pomôže. Na Slovensku sa ročne vydá približne 10 000 energetických certifikátov. Štatistické údaje o nich je možné nájsť na portáli inforeg.sk. Po vypracovaní energetického certifikátu je tento pred odovzdaním investorovi zaslaný ešte na stránku ministerstva, kde dostane svoje číslo. Takto očíslovaný energetický certifikát je potom daný investorovi. Na tejto stránke Ministerstva dopravy www.inforeg.sk je možné zistiť alebo obzrieť, koľko objektov už bolo na Slovensku certifikovaných a v akých triedach. Tam je dosť dobre vidieť, že veľké množstvo, až 80% si dovolím tvrdiť, je v triede B, čo sú objekty, ktoré spĺňajú zákon. Výnimku z tohto zákona majú napríklad historické budovy, pamätníky alebo kostoly. Naša relácia výnimku nedostala. 13 vyhradených minút uplynulo. Musíme sa rozlúčiť. Dovidenia znovu o mesiac.